No počkaj. Ja som skôr taký mestský Róm, vieš. Môžeme si najprv prohodiť Instagramy a pozvem ťa na kávu, porozprávame sa. Nie si mestský, si medvedí chlapec. Čo? Aký medvedí chlapec? Počúvaj, najprv mi povedz, že aké máš koničky a toto. Tak medzi tým, ako som na teba čakala, som veľa čítala. Najmä našu slovenskú literatúru. Rudolf Fabry sa mi páči. Hlavne takéto jeho prelínanie emócií a surreálnej tvorivosti. Ako má napríklad v poéme o kozmonautoch. Aha, okej. Okay. To preto som sa hneď chcela vyzliecť. Je to také fabriovské poňatie lásky. Nie preto, že by som bola nejaká špina z púte. Nie, to by som ani nepovedal. Ale ty si vravela, že si na mňa čakala? Tak nemyslíš si, že som celý ten čas iba čakala. Naučila som sa váriť, práť, žehliť. Viem riadiť dvojosovú maringotku. Jaj, no vieš... Ty ma fakt nespoznávaš? Videl si film Statočné srdce? Áno. Tak tam dá to dievča Gibsonovi po veľmi dlhom čase takú vyšívanú vreckovku. Áno. Počkaj, takáto vreckovka je celkom dobre zameniteľná, nie? Nie. Pozri sa. Vypadol ti, keď si mal 3. Vypadávajú zuby v 5? Áno, ale vytrhli ťa vtedy bratranci. Motuzikom s očkom. Videli to vtedy v televízii a hneď to chceli vyskúšať. Jaj, no tak o tom nič neviem. Tak si ho prirovnaj. Čo, však mám svoje zuby, však mám 20 rokov. Nevadí, skúsi ho. Prirovnaj si ho, či ti pasuje. To je také nehygienické. Čakala som na teba. Si medvedie dieťa. Aké medvedie dieťa? No však vychovali ťa medvede. Tá legenda sa tu hovorí už dlho. Vraj... Vtedy, pred 16 rokmi, keď bolo spočítanie detí, tak... Čo? Aké spočítanie detí? Čo to... Raz za...